Takže čaute, tuto vám idem ukázať teda tú sľúbenú užovku. Toto je tá krásna samica, čo som bol po ňu včera. Včera som ju už nestihol ukázať, lebo som išiel rovno búvať, keď som prišiel. Lenže zistil som, že je prechladnutá a není úplne v takej dobrej fyzickej kondícii, ako by mala. No teda, ako ona je v dobrej fyzickej kondícii, lenže keďže ju chcem páriť, tak ona musí byť trošku tučnejšia, ako je, aby mala vlastne dosť ako keby energie a zásob, lebo nebudeš hrať počas celej toho tehotenstva. Takže musí byť trošku taká viacej pribratejšia. Takže o to sa budeme snažiť teraz. Včera papala jednu myš. Takže bude sa častejšie krmiť. A je prechladnutá. Čo znamená, že kýcha. A tak fučí, keď dýcha. Tak píska ako keby. Takže ešte to budeme musieť vyriešiť. A to sa vyrieši ľahko. Dám ju iba do teplejšieho prostredia na nejaký čas a ono to same zmizne. Mal som to aj pri tom samcovi, lebo v byte sme nemali úplne teplo, ako by on potreboval. A ako sme sa presťahovali, tak v izbe mám 24 stupňov, tak za také 2 týždne mu to zmizlo. Môže byť 2 týždne. A áno. Ona zase chce dať do toho stojan more. Takže tu je naša nová krásna užovka. Parádna. Zaostrí sa. No. Krásna je. Tak čaute.